Môžeš aj takto po boku. Druhú stranu tak, idem tak, ja. Vidíš? Druhú stranu idem ja. Trošku mimo. Vydrž. Počkaj. Do... No. Alebo tak s prštiekom si môžeš ťukať. Tak, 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 tak. Super. Počkaj, otoď si tanierik celý. No počkaj, tak a ešte babka to docukri, dobre? Tak, pozri tu, aha. Vieš tak, ideme mimo babolky, že by sa nám aj boky. No poď tu máš ešte. Môžem ochutnať? Ochutnať nie, lebo je ešte horúca, to by ťa bolelo brúško. Tak, aj tak dookola, boky. Otočíme si ju zase. Tak, výborne. A teraz môžeš aj tu dovnútra teraz. Nie s celou silou, ľahulinko, tak pozri. Vidíš? Tak si pevne drž, jak ja som držala, a sprštekám.